No, Hrabovo, ideme sa na to pozrieť, čo sa tu ide diať. Prišiel aj Radko, ale ja som ho nestihol, tie jeho plamene. Chlapci, aby nebolo zle z toho. Pôvodne to malo byť pri Stop Shope, tu na Ružomberku, ale všetci sa presunuli na toto miesto. No ale prišli policajti, takže zatiaľ sa čaká, že čo a ako. OK, tá MP-čka je dobrá. Tak dneska to dali na Hrabovo, chlapci. A chalán sa len pohol a už to ide. Koľko si dostal? Mali by ste mať vždycky aj na parkovisku bezpečnostné pásy, dobre? Akcia je zrušená veľmi rýchlo, padli nejaké pokuty, takže do budúcna ešte raz, keď chodíte na zrazy, tak majte pri sebe biele karty a taktiež bezpečnostné pásy vždycky, dobre? Pár ľudí pohorelo dneska. Jednotková Octavia a takýto drahý Bentley style, to sa mi ľúbi, to môže byť. Mení to fakt? Gaš ty kokos, dobre, daj zelenú. Máš aj zelenú? OK, dobre. Tak táto značka je veľmi zaujímavá, nejdem to komentovať. Tu máme auto z doby Need for Speed Underground. Ideme sa na to hneď pozrieť, ako to vyzerá spredu. Mazda. No, to neodpálíš, vieš, že? Takýmto spôsobom. Samozrejme, štvorkový Golfík. Ak môžem odporučiť, trošku si ho zníž, lebo je to ako offroad. Nedá sa tu nič v podstate robiť, takže aj som sa išiel zbytočne asi.